Odvážnemu šťastie praje, aspoň tak sa to hovorí. A my vám ukážeme mladíka, u ktorého sa to do bodky potvrdilo. Marek túži študovať v Amerike a o chvíľu vám ukážeme, akým spôsobom sa tam chce dostať a žiť. Teraz vám ukážeme mladého Slováka, ktorý sa originálnym spôsobom snaží dostať na štúdia do Ameriky. Marek pochádza z východu Slovenska a prostredníctvom internetu si hľadá americkú rodinu, ktorá by bola ochotná ho prichýliť. Podarilo sa mu už osloviť 5 rodín, s ktorými sa teraz navzájom oťukávajú. Toto je Marek, 16-ročný stredoškolák. Jeho snom je študovať v zahraničí a jeho vysnívanou krajinou je Amerika. Nezostáva však len pri snívaní. Ako šikovný počítačový nadšenec si zriadil webovú stránku, prostredníctvom ktorej si hľadá pre svoj sen americkú rodinu. Veľmi sa mi páči napríklad San Francisco alebo Silicon Valley, kde vlastne sa schádzajú všetci tí počítačoví maniaci, alebo ako to nazvať. Asi pred 2 rokmi som vyhral súťaž Junior Internet, ktorá je vlastne pre takých mladých tvorcov webových stránok. Po výhre získal Marek už ako 14-ročný prvé pracovné ponuky. Mladý cieľavedomý tínedžer si je vedomý toho, že na dosiahnutie vysnívaného cieľa potrebuje najprv rodinu, u ktorej by býval ako hosť. Potom sa chce prihlásiť do školy a napokon sa dostať k vízam a letenke. Vlastne aj pomocou tej stránky mi už napísali niektorí dokonca zo Silicon Valley, že akože by si radi so mnou spolupracovali na nejakých projektoch. Na stránke má o sebe všetky dôležité informácie. S jej popularitou mu pomohol kamarát, ktorý odkaz na ňu zavesil na celosvetovo navštevovaný portál. Návštevnosť Marekovej stránky začala lámať rekordy. V podstate akože prvý na titulnej stránke a za ten deň v podstate na tú stránku prišlo okolo 30 500 ľudí. Čo je to za stránka? Je to Hacker News, ktoré vlastne čítajú všetci tí ajťaci a ňom zo Silicon Valley a v podstate z celého sveta. Určite som rozmýšľal nad anglickým názvom a vlastne keďže som hľadal hosťovanie, aby ma nejaká rodina k sebe zobrala na jeden školský rok, tak som sa rozhodol pre Host Me, akože hosťujte ma v Kalifornii. Momentálne je už v kontakte s 5 rodinami, s ktorými si intenzívne píše a navzájom sa takto oťukávajú. Ešte len komunikujeme a uvidíme, ako to bude. Oťukávate sa? Áno. Z Prešova pre televíziu Joj, Vlado Jurek.